Drahé Slovenky, drahí Slováci, onedlho si pripomenieme 17. novembra výročie Nežnej revolúcie. Komunistická diktatúra patrí medzi najbrutálnejšie totality v dejinách ľudstva. Vyše 40 rokov gňavila aj náš slovenský národ. A 17. novembra v roku 1989 prestala písať svoju históriu. Okrem toho, že sme získali slobodu slova, slobodu vierovyznania, slobodu politického názoru, získali sme aj cestu k samostatnej slovenskej štátnosti. Ak by nebol 17. november 1989, nebol by ani 1. január 1993, kedy slovenský národ konečne završil svoje úsilie a zápas za samostatnú demokratickú Slovenskú republiku. Slovenská republika sa nachádza vo vážnej ekonomickej situácii, preto musela vládna koalícia pripraviť niekoľko konsolidačných balíčkov, ktoré netešia nikoho z nás. V rámci týchto opatrení definitívne zrušila aj Deň pokoja pri oslave štátneho sviatku Nežnej revolúcie, ktorý sa nazýva Deň boja za slobodu a demokraciu. Na teraz nie je dôležité, že Nežnú revolúciu pravdepodobne pripravovala štátna bezpečnosť. Dôležité je, že český a slovenský národ vtedy povstali, zjednotili sa a spoločne dosiahli za pár týždňov zlikvidovať komunistickú diktatúru, ktorá sa zdala byť neporaziteľná. A k vzniku nášho štátu výrazne v rokoch 1991 a 1992 prispela práve aj Matica Slovenska. A preto je dôležité si tento sviatok pripomínať. Nie kvôli tomu, aby sme kritizovali vládnu koalíciu, že ho zrušila z ekonomických dôvodov, ale kvôli tomu, že nám priniesol slovenskú štátnu samostatnosť.